Na druhém konci přístroje v tuto chvíli je Zuzka Cvíbl, kamarádka letitá. Ahoj Zuzko, já tě zdravím. Čau, čau. Za normálních okolností už roky žiješ v jižní Indii. Prosím tě, řekni, kde a co tě tam zavanulo. Tak já žijem v Kerale, dole na juhu, v Indii, a trošku to byla dlhšia cesta, která viedla cez Sri Lanku, protože tam jsem byla od roku 2007 do roku 2010. A to boli také trošku zaujímavé roky na Sri Lanka, keď sa končil srilanský konflikt, a to ma všetko tak dookola zaujalo, že som sa rozhodla, že idem študovať znova. Tak som začala študovať azijské štúdia a medzinárodné vzťahy v Prahe a medzi tým som sa dostala do Indie ako výmenný študent. Takže najskôr som tam bola ako študent, no a počas toho pobytu som zistila, že tá India je trošku iná. A ako ju vo všeobecnosti ľudia vnímajú, a že je aj veľmi modernou krajinou, nie len proste tá krajina tých všetkých fakírov a podobne, ako aj Churchill povedal o Gandhi a podobne. Takže som sa rozhodla, že si založím cestovnú kanceláriu, a keďže som medzi tým stretla takisto aj doktora Georgea Eseya, ktorý sa venoval ajurvéde, tak som mu tak trošku začala pomáhať, ale bohužiaľ ešte predtým, ako som sa stihla vrátiť do Indie, tak on zomrel, ale ja som sa začala venovať viacej ajurvéde a založila som Ayurveda Trails, alebo ajurvédske cesty. To je taká trošku cesta za tou tradičnou kultúrou, ale takisto aj tradičnou medicínou a popri tom klasický cestovný ruch. Dobře. Prosím tě, řekni mi, jak to vypadalo, nebo jak to i doteď, do dnešních dní vypadá v Indii v návaznosti na omezení spojená s koronavirovou epidemií. Jak to bylo v březnu, když se začal zavírat svět? Tak v Kerale ta situácia bola trošku iná ako všade inde na svete, pretože oni už boli poučení z vírusu Nipah, ktorý tam bol približne 2 roky pred celou touto koronavírusovou epidémiou alebo pandémiou. A to bol pomerne nebezpečný vírus, ktorý sa im podarilo zastaviť, a tam zohrala veľmi takú kľúčovú úlohu aj ministerka zdravotníctva Shaijala. A na motív toho vlastne bol natočený aj veľmi zaujímavý film v Kerale, ktorý si ľudia môžu pozrieť, čiže naozaj to bola veľmi nebezpečná situácia. Takže oni už boli poučení a trošku viacej ostražití ako zvyšok sveta. Jak sa menovala ešte jednou tá epidémie, ktorá tam byla predtým, prosím ťa? Nepach. A jak říkal, že byla nebezpečná, neznáš čísla, smrtnost nebo nebezpečí? Tam byla úmrtnost u těch lidí, kteří byli nakazeni tímto vírusem, 75% lidí. Takže to bola to naozaj veľmi vážna situácia v Kerale, takže okamžite ako sa objavili prvé správy z Číny, tak v Kerale zasadalo vlastne takéto stretnutie miestnych politikov, ktorí začali už rôzne zásahy. Už koncom decembra, v januári sa začala kontrolovať teplota na letiskách, čo vlastne ešte zvyšok sveta a niečo také nerobil, a už mali vytvorený program, ako bojovať vlastne s týmto koronavírusom. Takže keď prišli prvé prípady, ktoré sú do okolností, boli priamo v Kerale, to boli prví študenti Indici, ktorí sa vrátili z Číny, ale oni už mali vlastne správy, že prídu, tak hneď putovali do karantény, takže to boli aj prvé vyliečené prípady, ktoré boli v Indii, tak boli v Kerale. Takže ten začiatok bol, dá sa povedať, taký trošku pred ešte celým svetom, všetky tie prípravy. Taktiež aj školy boli uzatvorené už začiatkom marca, takže keď už nastal ten celoindický lockdown, tak v Kerale už, dá sa povedať, také dobré 3 týždne už boli mnohé obmedzenia, že sa nečakalo iba na tú centrálnu vládu. Ako v Indii treba naozaj dávať dôraz na to, o ktorom štáte sa hovorí, pretože India má 28 štátov a 8 unitárnych celkov, takže takých 36 veľkých administratívnych častí. A aj tie vzdialenosti sú obrovské z Kočínu, ako som hovorila už niekoľkokrát, tak keď
letím do Delhi, tak je to 3,5 hodiny, to je jako cez celou Evropu. Takže ty rozdíly mezi těmi jednotlivými štátmi jsou velké. No a Kerala je trošku více rozvinutější štát, protože při vládě jsou komunisti. A im sa vďačí za vysokú mieru vzdelanosti, aj keď je to úplne iný komunizmus, ako bol u nás predtým, pretože tam ide viacej o tú sociálnu rovnoprávnosť, vzdelanie. Takže oni zohrali pomerne, aj zohrávajú pomerne pozitívnu úlohu vlastne v Kerale. Keď tam boli práve žltí trabanti, tak oni to tak pekne nazvali, že Kerala je Švajčiarskom celej Indie. Takže tá situácia v tej Kerale bola trošku iná ako vo zvyšku Indii. Takže oni to v březnu zavřeli a kdy pak to otevřeli? Kdy zase se vrátil život do normálu? Tak tá situácia bola pomerne komplikovanejšia, pretože najskôr tie prípady, viacej prípadov bolo hore na severe, v Delhi a takisto aj v Mumbai. V Delhi tam boli veľké náboženské oslavy, počas ktorých sa nakazilo množstvo ľudí. Takže skôr to bolo z začiatku na severe a tá Kerala bola nie až tak zasiahnutá. No aj teraz, keď sa pozrieš na tie štatistiky, tak v podstate z tých 36 celkov 10 je tak najviac zasiahnutých, takže tam je 80% prípadov a 25% prípadov z toho je v samotnej Maharaštre alebo v oblasti, kde je Mumbai. Jestli jsem ti správně rozuměl, že 120 milionů lidí v Indii přišlo o místo, z toho 50 milionů v cestovním ruchu, prosím. To jsou statistiky, které byly prezentované vlastně ministrami v parlamente. Takže to jsou také, jako dalo by se povedať, oficiálně neoficiálne čísla, protože ty dopady naozaj si myslím, že se budou ještě vyčíslovat velmi dlho. Protože tam nejde iba o ten ekonomický dopad, ale aj na tu psychologickou část a to, ako ľudia to všetko vnímajú, pretože z začiatku to bolo naozaj pokorne prijímané, ako proste, že vláda vie, čo robí a že je to pomoc pre ľudí, ale už s tým postupujúcim sa časom, keď tie rezorty vlastne boli zatvorené, oni sa teraz začínajú pomaličky otvárať a aj tak tie rezorty, ktoré majú zahraničných turistov, tak najskôr plánovali otvoriť v decembri a teraz to vyzerá, že to bude až v apríli. Takže, takže je to naozaj veľmi dlhé obdobie jedného roka. Takže ten dopad na tých ľudí je naozaj veľký a trebárs mnohí z nich začali pestovať vlastnú zeleninu a podobne, aby si vypomohli. Ale to, čo som už začala predtým aj rozprávať, takže v tých jednotlivých častiach Indie je naozaj rozdielna situácia a v tej Kerale tam je zase pozitívum to, že tí ľudia si navzájom sú zvyknutí vypomáhať, takže tá charita, respektíve tá sieť tých charitatívnych kuchyň, kde sa varí jedlo pre ľudí, je pomerne dosť široká. Takže dokonca aj dobrovoľníci sú, ktorí roznášali aj roznášajú jedlo pre tých, ktorí si to nemôžu dovoliť. Ale tá situácia v tej Kerale je oveľa lepšia ako v ostatných častiach tej Indie. Jestli tomu správně rozumím, znamená to, že některé části Indie byly souvisle zavřené od toho března až doteď? A celkom souvisle nie, ono je to tak trošku šalamunsky podané, protože ono po těch zhruba 3,5 mesiaca tam nastalo také uvolnenie, respektíve skončil sa ten oficiálny lockdown a potom to celá India bola rozdelená, vlastne prebral sa ten kerálsky systém, čiže dá sa povedať, že ten lockdown viac menej v tých väčších centrách bol predlžený, dá sa povedať, skoro až doteraz. Ešte stále sú tie zóny niektoré, do ktorých relatívne by sa nemalo vstupovať, respektíve sú tam policajti pri vstupe do toho regionu alebo do tej časti mesta. Dobře, ty si na konci prázdnin vyjednala, zařídila si, že si mohla odjet do Evropy a v tuto chvíli si v Itálii. A tak protože každého se ptám, kde zrovna teď si a jaké tam zrovna teď je počasí, tak kde zrovna teď si a jaké tam máš počasí?
Takže to bol tiež celkom taký zážitok dostať sa z Indie, pretože doteraz oficiálne medzinárodné lety nefungujú. Boli to a ešte doteraz majú. Teraz je to už, myslím, viacero leteckých spoločností, ale tedy to boli tri letecké spoločnosti, Lufthansa, Air France a ešte niekto, KLM, ktorí mali povolenie lietať. Tie lety boli schváľované iba tých 14 dní vlastne vopred. Boli to tzv. Tie záchranné lety. Takže v rámci toho som odletela, ale tiež to bolo trošku dobrodružstvo, čo musím ako poďakovať aj slovenskej ambasáde, pretože mi zaistili naozaj všetky dokumenty, pretože ja som v tom období bola v tej kontaminovanej zóne, takže teoreticky by som z Fort Cochin v tej dobe nemala vôbec nikam odísť, ale naozaj to už bolo skoro 6 mesiacov a ja som pochopila, že vlastne tam veľa nezmôžem a že tá situácia sa bude len a len predlžovať. Takže skôr online práca. No a práve tu na nám pred chvíľou pobehoval Antonio a to je môj kamarát ešte zo Sri Lanky, ktorý tam bol na talianskej ambasáde. A my sme sa tak ako bavili a on sa tiež vrátil pred časom. A on že príď tu. Dobrý, díky moc. Přeji ti hodne sil a hodne štěstí. Ahoj Zuzko, ahoj. Ťa vás teká, takže namaste, alebo niekto spojenie je na lepšie. Čau, čau. Fajn život, fajn Zlín.